Máme pre vás pripravené taký, my sme to nazvali, že online panel. Prečo? Veľa ľudí podniká na Facebooku, na Instagrame, na sociálnych sieťach. Nie, pardon, zle som začal. Veľa ľudí spamuje, posiela rôzne linky, a vypisuje a otravuje svojich známych 350 krát, aj keď im povedali, že už mi daj pokoj. Veľa ľudí robí sociálne siete zle. A my sme sa rozhodli, že nejakým spôsobom vysvetlíme tým ľuďom, ako sa to má robiť. Že im tu posadíme tých top ľudí, ktorí vedia, ako sa robia tie sociálne siete. Poprosím hudbu vypnúť. Že tu posadíme top lídrov, ktorí fungujú na sociálnych sieťach, zarábajú štvorciferné sumy vďaka online-u, vďaka Facebooku, vďaka Instagramu, vďaka webinárom a podobne. A odoznáme im nejaké, možno nie všetky, ale nejaké základné tajomstvá, nejaké základné smery, ktorými by ste sa mohli vy nejakým spôsobom smerovať, aby ste dosiahli svoj najväčší úspech. A mne je veľmi veľkou cťou, ja ich nechcem menovať, ani ich nebudem menovať, oni sa predstavia sami, ale páni, ktorí sem prídu, ja už by som vás asi aj poprosil na pódium, a páni, ktorí sem prídu, snažili sme sa vyberať z každého sektora, z každého segmentu a z každej sociálnej siete tých najlepších. Čiže teraz môžeme pustiť hudbu. Páni, poďte. Maroš Verba, Rudolf Kováč, Maťo Mažár a Jiří Šedek. Nech sa páči, páni. A myslím si, dobrý že deň. Hovorím... Dobrý deň. Myslím si, že hovorím za všetkých, keď vás poprosím, aby ste sa nejakým spôsobom stručne predstavili, povedali, kto ste, čo ste, ktorá je vaša najväčšia domena, to znamená, aká je vaša sociálna sieť, na ktorej najlepšie fungujete a v podstate nejaký ten, skrátka ten svoj príbeh. Začneme? Maroš. Tak, moje meno je Maroš Verba a sieťovému marketingu sa venujem 8 rokov. A pred 10 rokmi som bol zamestnanec, chodil som do práce a tak ako ten školský systém vás vychová k tomu, aby ste bol dobrý zamestnanec, tak ja som si našiel prvú prácu, bolo to v Dubline, a veril som, že to je, že budem mať šťastie a hneď nájdem tú ideálnu prácu, ale nebolo to tak. Tak som išiel do druhej práce a povedal som si trikrát a dosť a tá tretia bude tá ideálna, ale v každej jednej práci som cítil určité obmedzenia, časové, finančné a popravde zažil som takú situáciu, ktorá ma naozaj presvedčila o tom, že to nie je moja cesta. Konkrétne bola situácia, už som bol taký zapracovaný v práci a bolo to pre mňa také frustrujúce, pretože ja som mal v určitom momente pocit, že nejak nerozvíjam svoj potenciál. To znamená, že nejak nerastiem. Po roku a pol som sa nikam neposunul, všetky moje nápady nikto nepočúval a vtedy prišli investori a tak sa na mňa dívali trochu cez prsty, že ako keby som bol nikto. A ja som sa vtedy podľa mňa rozhodol, že naozaj urobím nejakú zmenu. A do roka a pol som sa vrátil na Slovensko a začal som vyhľadávať príležitosti a našiel som vtedy platformu sieťového marketingu a je to krásna profesia, milujem ju aj práve preto, že ona rozvíja ten potenciál, ona z vás vydoluje to najlepšie, čo vo vás je. Nie je to nič jednoduché, ale musíte na tom pracovať. No a plazil som sa tým sieťovým marketingom, nešlo mi to, ale nevzdával som sa, veril som tomu a v určitej dobe som mal pocit, že som stratil veľa času, tým pokus, omyl, tak som sa rozhodol, že musím niečo vymyslieť, nájsť nejaký spôsob, ako byť rýchlejší, ako byť silnejší a ako začať myslieť vo veľkom. A keď som sa začal dívať, čo sa deje vo svete, tak som zistil, že naozaj väčšina tých rýchlych a veľkých ľudí pracujú na sociálnych sieťach, tak som sa rozhodol tohto roku rozbehnúť jeden projekt. A aj keď všetci mi hovoria, že Facebook je King Kong v rámci nejakého kontaktovania a toho, tak ja som sa rozhodol ísť cestou toho Instagramu. Takže pre mňa je momentálne priorita Instagram, ale jedna z takých zásad, ktorej sa držím, že
smerujem ľudí z Instagramu okamžite na platformu číslo 2 a to je Facebook. To si necháme na potom, pán Ľudovít. Ďakujem pekne, zaslúžiš potlesk. Maťko? Ahojte, ja som Martin Mažár a ja pomáham obchodníkom, podnikateľom a ľuďom v rámci sieťového marketingu využívať online na získavanie klientov. A dlhé roky som pôsobil v priamom predaji. Patril som medzi špičku v predaji, neskôr som sa stal školiteľom, neskôr som mal na starosti vzdelávanie v najväčšej obchodnej sieti. No a potom prišiel nejako online, a to tak, že začal som blogovať vo voľnom čase. Začal som písať o tom, čo mu najviac som vtedy rozumel. A to bolo poistenie, lebo som dlhé roky poistky predával. Začal som proste blogovať, bolo to v roku 2011. Založil som stránku, ktorá sa volala ako.ušetriť.sk. A vtedy som bol naplno šéf vzdelávania a zároveň školiteľ, ale zároveň aj človek, ktorý chodil do praxe, lebo ja som tých ľudí v rámci, ktorých som viedol v rámci toho vzdelávania, tých trénerov hnal do toho, aby sme chodili do praxe, testovali veci, ktoré fungujú. No a ja som si popri tom ešte založil ten blog a začal som písať a udiala sa zaujímavá vec. Zrazu sa mi ozvala jedna pani a hovorí mi: Dobrý deň, pán Mažár, ja by som potrebovala životné poistenie pre môjho manžela, konkrétne by som chcela rizikové životné poistenie na takúto čiastku, ďalej by som chcela kritické choroby na takúto čiastku, ďalej by som chcela toto a toto. Ja si hovorím, niekto si robí zo mňa srandu. Však len píšem nejaké články na web. Nemôže sa mi niekto ozvať, však urobiť poistku je sakra ťažké, predať životné poistenie, však to není vôbec jednoduché, musíte robiť studené telefonáty, aby si pýtať odporúčania. A realita bola taká, že som sa s ňou stretol a uzatvoril som takú veľkú zmluvu, že niektorí ľudia na to robia celý mesiac. A vtedy si hovorím, ty kokso, asi sa mení biznis. Ja len tu píšem nejaké články, oni sa mi proste ozývajú. Tak som písal ďalej, znova sa ozývali, tam som získal jednu obrovskú lekciu. Neskôr som písal aj o tom, ako ušetriť na žiarovkách. A začali sa mi ozývať ľudia, aké žiarovky si majú vybrať. Hovorím si, tak toto je zlá cesta. A neskôr som to skúšal na mojom bratrancovi, ktorý je tiež z Košíc. A znova si založil webovú stránku, písal o poistne, či to funguje. A zafungovalo to aj jemu. Tak som super. Tak som v tom pokračoval a neskôr som začal písať o druhej veci, ktorú milujem. A to je predaj. A znova sa mi začali ozývať ľudia. Ale ja som bol vtedy zamestnanec, takže som nemohol robiť školenia. Tak som dal výpoveď v práci a odtedy vzdelávam ľudí v obchode. Priznám sa, že som nevzdelával ľudí v sieťovom marketingu, lebo ja som ho nikdy nerobil, ani ho nikdy nechcem robiť. Ale čo sa udialo? Vzdelával som najmä finančných poradcov, ľudí proste v priamom predaji, ale na moje školenia mi začali chodiť ľudia zo sieťového marketingu. A tie spätné väzby boli úplne brutálne, keď vám napíše slečna, ktorá pred mesiacom bola na školení a mi hovorí: Ja od tvojho školenia dávam 300 eur do reklamy a háže mi to 2000 eur. Ďalšia mi potom povedala, že je to zmenilo absolútne život. Tak si hovorím, aha. Keď som sa pozrel do minulosti, tak tie najlepšie referencie som mal od ľudí zo sieťového marketingu. Tak si hovorím, asi by som sa mal na túto sféru trošku viacej zamerať, aby to bolo viac už ten na mieru práve ľuďom zo sieťového marketingu a dneska vzdelávam hodne ľudí zo sieťového marketingu. Takže, a ešte treba povedať, že celý svoj biznis robím len online. A všetko, čo učím, učím to, čo ja sám používam, alebo v minulosti som používal. Nič viac, nič menej. Martin Mažár. Mimochodom, oni majú minútu, hej. Ahojte, priatelia. Moje meno je Rudo Kováč. Podnikám v oblasti investícií a k sieťovom marketingu som sa dostal úplnou náhodou, aj keď ja na druhej strane hovorím, že nič nie je náhoda. Môj príbeh bol možno taký, aký je u niektorých z vás. Prišiel som o veľmi lukratívne zamestnanie vo farmaceutickom priemysle. Som pracoval dlhé roky, 15 rokov pre tie najväčšie zahraničné farmaceutické koncerny a som sa dostal až na pozíciu top manažera. Keď tu zrazu prišla väčšia firma, kúpila nás a čo sa stalo mne a kolegom, vyhodili nás. A ja som zrazu ostal na ulici s obrovskou hypotékou na krku a jednoducho som mal dve možnosti. Manželke, deťom povedať, sorry, musím ísť do lacnejšieho bývania, alebo začať hľadať nejaké iné riešenia. No a v danom čase ma oslovil jeden sprostredkovateľ v jednej oblasti a mi povedal, že poď s nami robiť tento typ biznisu.
Priznám sa, že nič som o tom nevedel, bola mi to španielská dedina. Dávalo mi to celé zmysel, vedel som to, že sa to musím naučiť. Tak som začal drieť, makať, volať na studené kontakty, riešiť odporúčania, cez deň som makal, som zažil milión neúspechov, ako ani neviem koľko, bolo to na mraky. A v noci som sa vzdelával. Čo mi na tom stále vadilo a s čím som sa nevedel tak vnútorne vyrovnať, čo je možno u niektorých z vás takisto, volanie na studené kontakty, efektivita minimálna, som si povedal, že, alebo som si začal klásť otázku, sú aj nejaké iné riešenia a to iné riešenie prišlo, Boh, osud, vesmír mi poslal do cesty pána, priateľa, čo tu sedí vedľa mňa, Martina Mažara, kde som absolvoval vlastne môj prvý kurz v oblasti online marketingu, týkalo sa to práve marketingu na Facebooku. Takže som si povedal, že OK, to, čo som sa od Martina naučil, začnem v praxi používať. A potom prišiel šok. 3 mesiace som naozaj každý deň robil presne to, čo mi on povedal a po 3 mesiacoch mi prišla výplata z online marketingu, alebo tá provízia vo výške 3 000 eur a plus som registroval po 3 mesiacoch 3 nových spolupracovníkov do siete. Takže som si povedal, wow, to je pecka, funguje to, to znamená, že idem vlastne tvrdo touto cestou. A vlastne v online marketingu aktívne fungujem už nejakých 7 rokov, v sieťom marketingu celkovo 10 a je to moja cesta, je to cesta, ktorú vnímam ako veľmi perspektívnu pre každého, má svoje pravidlá, má svoje zákonitosti, o tom ešte budem všetci hovoriť tu. A v sociálnej siete Facebook, Instagram vnímam ako skvelý nástroj na získavanie kontaktov. Čiže pokiaľ robíme tú stratégiu správne, tak sa bude vám diať to, že vás ľudia začnú postupne kontaktovať sami. A za to veľká vďaka z mojej strany patrí Martinovi, lebo on ma vlastne naviedol na túto cestu. Takže Martin, verejne ďakujem ešte raz. Krásný dobrý den, jmenuji se Jiří Šedek a jsem Čech. Bude mi někdo překládat, nebo můžu? Máme někoho? Já zase profesně pohybuji v síťovém marketingu 5. rokem a když jsem poslouchal pány, jak to mají profesionálně zpracované všechno, tak já mám jako jeden ze svých hlavních kanálů videa. Dělám videa na Facebooku, na YouTube a tady ten cirkus je pro mě aktuálně jedním z nejsilnějších kanálů, kde získávám kontakty, udržuji kontakty s lidmi, kteří mě odmítli. A v podstatě sám o sobě říkám, že jsem v tomhle úplný pankáč, protože mě tenhle kanál vznikl úplně omylem. Takže takhle o mě v rychlosti, moje původní profese před síťováním, tak vystudoval jsem účetnictví, takže účetní, a předtím jsem pracoval v kavárně, takže vidíte, profese hodně blízká obchodníkovi. Děkujeme pěkně. Právě jste live. Jste online? Hodil som vás na Instagram, ja sa skúsim tiež predstaviť z toho online sektoru, pretože ja osobne som bol tiež zarytý kontaktovanie svojich známych, svojich kamarátov a tak ďalej, až kým som raz nebol na jednej konferencii veľkej v Rimini v Taliansku, kde vlastne prvýkrát som zažil Erika Boriho. A nešlo ani tak vtedy o Erika, ale spoznal som jednu osobu, Daniel Feyer, ktorý prostredníctvom sociálnych sietí sa dokázal tak spropagovať, že aj úspešní ľudia chceli s ním podnikať. Vtedy som si povedal, že wow, to fakt sa dá, akože využiť ten Facebook na tú propagáciu, to nie je len o tom, že zazdieľam, jak pijem, alebo niečo. A začal som to študovať, začal som to riešiť, aplikoval som to pred 2 rokmi. A za prvý mesiac 20 zaregistrovaných ľudí, ktorí, každý jeden z nich, išiel na našu akciu, takže nielen, že si kúpil zaregistrovaný balíček, ale hneď si kúpil aj lístok, vstupenku na našu akciu firemnú. Čiže to bol môj taký najväčší úspech, keď som sa fakt, že pohrúžil do toho online-u. Bacha, 2 hodiny denne. Len 2 hodiny denne, kedy sme v podstate dokázali vybudovať takýto nejaký štýl. Ja teraz od pánov budem chcieť, ja sa potom pridám tiež, najlepšie tipy a triky, ktoré vy si myslíte, že môžu za váš úspech v tej konkrétnej sociálnej sieti, v ktorej ste, a celkovo v podstate na ten online. Máme jeden mikrofón len. Nech sa páči. Takže asi taká zásada číslo 1 je empatia. To znamená netlačiť na pílu, ale skôr to využiť ako na rozvoj toho vzťahu. Čiže na rozvoj toho vzťahu funguje v prvom rade asi záujem o tú druhú stranu. A určitá chválenie, lichvôdka. Ja často používam, že vyzeráš byť človek, ktorý má dobrú energiu,
pochválim energiu, pochválim pozitívnu fotku, ak tam je, niekedy sa trafím, niekedy sa netrafím, v každom prípade aj to je dobrá selekcia. A ďalšia vec, čo by som možno tak poradil, je, predsa len je to prenajatá platforma, nie je to váš pozemok, nevlastníte to, čiže je veľmi chytré vytvárať si ďalšiu platformu, niečo vlastné, čiže nejaký web, niečo, kde tú prenajatú platformu použijete na nasmerovanie ľudí na vlastný pozemok, vlastnú platformu. Prečo? Skús to nejak rozvihnúť, že prečo? Pretože menia sa tie sociálne siete, menia sa algoritmy, môže sa z dňa na deň zmeniť to, na čom vy chcete stavať svoj úspech, svoju propagáciu, sa to môže v priebehu jednej hodiny zmeniť a na zbieranie tej databázy je fajn to kombinovať. A ďalšia vec, že ak niekoho poprosím alebo vyzvem ho, že choď tam na web a tam sa dozvieš viac, tak on tam musí niečo pre to urobiť, čiže zadať nejakú mailovú adresu, telefónne číslo. A keď to urobí, tak pre mňa je to signál, že s tým človekom môžem ďalej komunikovať, pracovať, môžem rozvíjať ten vzťah. Čiže je to také postupné selektovanie, také síto. Takže v tom je to taký môj systém, ako si vytváram možno cez tie sociálne siete síto a zbieram dáta. Ide o dáta. Dneska je to všetko o dátach. A žijeme fakt v dobe, ktorá je úplne... je to revolúcia, technologická revolúcia, ktorú si veľa ľudí neuvedomuje. Sú trochu slepí, že naozaj ich práca, ktorá je čisto manuálna, bude vymenená a čím skôr to pochopia, tak tým lepšie. Naša úloha je ich vzdelávať. To znamená, oni musia pochopiť, že sieťový marketing je riešenie. Takže... Sieťový marketing je riešenie. To si zapíšte, to je... Tvoja otázka ešte bola? Neviem. Všetko OK? Môžem posunúť? No, takže ja tých typov mám strašne veľa. A začnem možno jedným, kde vnímam, že ľudia v sieťovom marketingu robia obrovskú chybu. A to je, že oni sa dozvedia, že sieťový marketing funguje, je proste úžasný, tak oni urobia to. Ty kokso, ja tam chcem byť! Tak ide Facebook, osobný profil, fanpage, Instagram, proste všade. A tá jedna základná vec, ktorá je, že vyberte si jednu z tých, ktorá je vám najbližšia a začnite s ňou robiť. Ja tomu hovorím, že ten postup, ktorý ja odporúčam, pozostáva zo 4 krokov. Najprv pochopte, ako funguje celá tá platforma, to znamená, chcem začať robiť s osobným profilom, s fanpage alebo s Instagramom, ako to funguje? Ako ten Facebook zobrazuje príspevky? Aké sú tam tie pravidlá toho používania? To je prvá vec, ktorú musím pochopiť. Druhá vec, ktorú by som mal urobiť, dať tomu nejaký systém. To znamená, povedať si, akým systémom budem pracovať. Keď máte sponzora alebo nejakého lídra, ktorý tým pracuje, tak môžete prevzať jeho systém. On vám odporúča, pridávate toľkoto príspevkov, robte toto a toto, robte to takto a takto. Takže prevezmete systém od niekoho iného. Alebo si vytvoríte vlastný systém pridávania príspevkov. To je druhý krok. Ten systém vám musí nejako fungovať. V treťom kroku, čo treba urobiť, treba rozmýšľať, ako ten systém šťastie automatizovať alebo delegovať. Ja som pochopil jednu vec, že ja som školiteľ a môjim cieľom nie je tráviť pol dňa na sociálnych sieťach. To nie je. Ja najväčšiu hodnotu dám ľuďom, keď budem s nimi buď v teréne, alebo budem na nejakej prednáške, alebo budem niekoho koučovať, alebo budem rozvíjať svoj tím. Vtedy zarobím najviac peňazí, ale niekedy ho budem tráviť na sociálnych sieťach. Takže ja sa snažím o to, že tie sociálne siete nejakým spôsobom delegovať alebo šťastie aspoň automatizovať. Aby som na tých sociálnych sieťach netrávil 4 hodiny, ale iba hodinu. To je tretí krok. A štvrtý krok je nadstavba a to je pre tých, ktorí chcú byť profíci. Idem rozmýšľať, ako ho veľmi znásobiť. A toto, keď mám zvládnuté, aspoň prvé 3 roky, tak vtedy by som mal ísť na druhú sociálnu sieť. Takže keď sa rozhodnem pre Facebookovú stránku, tak rozmýšľam. Pochopiť, ako to celé funguje, ako tam funguje ten algoritmus, ako pridávať príspevky, koľko tých príspevkov pridávať. V druhom kroku systém, v treťom kroku nejaká časť automatizácie. Za mňa tam
pridáva príspevky automat. A mne to stále generuje nejaký príjem. Samozrejme, nie všetky. A toto je vec, ktorú by som potreboval nastaviť. Až potom idem na ďalšiu. Potrebujete rozbehnúť jedno koleso, aby to koleso šlo s otrvačnosťou a potom môžem rozbiehať ďalšie koleso. Takže to je jedna rada. Druhá rada, ktorú vidím, ktorú sa ľudia v sieťovom marketingu dopúšťajú, veľká chyba, je, že tuto niečo robili a zrazu si povedia, OK, sociálne siete, ja budem robiť všetko len cez sociálne siete, chcem to automatizovať, budem len doma sedieť a tu mi niekto hovorí o automate, ktorý bude robiť len to, že ja budem sedieť doma a ono to všetko bude zarábať. Áno, aj toto je možné, ale keď to zvládnete, zvládne to možno 1% ľudí a potrebujete na to strašne veľa skúseností. Ľudia mi tu hovoria o funneloch, ktoré sú úžasné, je to skvelé, ale potrebujete veľa zručností na to, aby ste to dokázali tak nastaviť, aby to fungovalo. To, čo odporúčam, zoberte tú časť toho online marketingu, z tých sociálnych sietí nejakú malú časť toho a snažte sa ju nahradiť v rámci toho živého sveta. To znamená, v tom starom svete to fungovalo tak, že som obvolával ľudí, aby som si dohadoval stretnutia a potom som ich pozýval na nejakú konzultáciu alebo na predajné stretnutie a tam som mu predával. Takže ja sa teraz nesnažím vytvoriť celý funnel na webe a automat, ale snažím sa len zobrať len jednu časť. Získavať kontakty z Facebooku a potom ich prehadzovať do toho môjho klasického sveta. Takže získam len kontakt a pozývam ho cez sociálnu sieť na stretnutie a tam mu predávam. Nahradil som len jednu kľúčovú činnosť onlineom. Nie všetko. A vtedy to začne fungovať. To je presne ako keby urudete ten prípad, že on zobral tie veci, ktoré som ho učil, tak ich zobral a zasadil ich do svojho systému predaja a fungoval si ďalej tým svojím systémom predaja, len sa naučil získavať kontakty z Facebooku. A vtedy ľudia majú výsledky. Keď sa naučím toto, môžem mi zasa okročiť ďalej a ďalšiu vec automatizovať. Takže to je druhá rada, aby som nerozprával, len ja tak dávam slovo ďalej. Ďakujem, tu vlastne Martin naviedol povedal jednu dôležitú vec, že tie sociálne siete, keď sa robia správne, vám prinesú kontakty. Prinesú kontakty, to je dôležité, avšak nepredajú same za seba. To znamená, že dôležité je, aby sa každý z nás, každý z vás naučil predávať. To znamená, že jednoducho príde kontakt cez sociálnu sieť, čo je super. Krok dva je potom s tým človekom uskutočniť to stretnutie, či už fyzicky alebo online a následne mu predať buď produkt alebo podnikateľskú príležitosť. Takže stále tam figuruje tá téma predaja. To znamená, že treba vedieť predávať, či sa nám to páči alebo nie. Proste siete marketing je predajný systém. Provizia generu z predaja, čiže treba vedieť predávať. To je taký jeden môj zásadný postreh. Ďalšia vec je tá, čo som si všimol na sociálnych sieťach aj ľudí v sieťom marketingu, ktorí tam pôsobia, je to, že niektorí sa snažia cez svoj osobný profil propagovať viacero podnikateľských modelov, viacero spoločností, viacero firiem. A tu je podľa mňa jedna zásadná chyba v tom, že keď to takto robia, tak si nikdy nevybudujú obraz experta v danej oblasti. Keď niekto je dobrý v oblasti zdravej výživy, výživových doplnkov, tak jednoducho nech rozvíja ide naplno v tejto jednej oblasti. Keď sa niekto cíti aj dobrý v oblasti investícií, nech proste rieši tento typ biznisu. Skrátka je to o tom fokuse, je to o tej koncentrácii, je to o tom budovaní svojej značky experta. Treba poznamenať to, že kým vás začnú vnímať ako experta cez sociálne siete, trvá to nejaký čas. A je to o tom systematickom budovaní osobnej značky v jednej oblasti. To je absolútne kľúčové. A verte tomu, že je to úplne jedno, či robíte zdravú výživu, financie, cestovanie na princípe siete marketingu. Keď to robíte s vášňou značením a robíte jednu oblasť, tak skôr alebo neskôr musíte byť úspešní. Tiež za toho predpokladu, že viete predávať, alebo sa to naučíte a používate tie správne stratégie na tých sociálnych sieťach. Ešte nie. Ja ťa ešte vyspovedám. Ty si povedal nejaký status experta. To akože ja, bežný, Jano, si môžem povedať, že ja budem expert v tom a v tom. Začnem propagovať, vzdelávať sa, môžem sa stať tým expertom. Odpovede určite áno. Samozrejme je to o tej práci na sebe a je to potom o tom aktívnom marketingu na tej danej sociálnej sieti. Tak ako aj Martin povedal, je dobre si brať jednu sociálnu sieť, ktorá vám je tak k srdcu najbližšie, či už je to Facebook, či už je to Instagram, či už je to u niekoho možno YouTube kanál. Skrátka rozbehnúť jednu sieť, tam si vybudovať tú značku experta. Keď tá sieť funguje, keď ten jeden predajný kanál dostanete do funkčného stavu, až potom následne prejsť na ten ďalší.
Super. Ja ešte, kým si vymeníte mikrofón, ja dodám jednu vec. A každý jeden, to je jedno, či si vyberete, že chcem byť, bože čo, hore máme cupcakey. Neviem, či viete, čo to je cupcake. Muffiny. Keď si poviete, že budem expert v muffinoch, ten najlepší, najlepší, to nemusí byť expert v investíciách, alebo v Instagram, alebo v biznise. Vy si môžete vybrať čokoľvek. Vy len využite tú sociálnu sieť, že cez ňu vám budú tiecť kontakty. Teda, ja sa rozhodnem, že stanem sa expert v muffinoch, znamená muffiny, a budem každý deň pridávať novú polevu. Ako robiť muffin čokoládový, ako robiť muffin taký, ako robiť muffin hen taký. Tak okrem svojich kamarátov, ktorých mám na tom Facebooku, Instagrame alebo kdekoľvek, tak zrazu prídu ľudia, ktorí milujú muffiny. A začne sa to šíriť a ľudia vás začnú zdieľať. A stanete sa expert na muffiny a podnikateľ. Mafián. Čiže vy sa môžete stať čímkoľvek. Milujete módu, milujete oblečenie, milujete čipkované oblečenie, staňte sa expertom na čipkované oblečenie. Jediné, čo musíte robiť, je nájsť všetky knihy o muffinoch, všetky webové stránky o muffinoch alebo o čipkách a kopírovať obsah. Inšpirovať sa a písať vlastný obsah. Každý deň robte obsah o fondoch. Staňte sa odborník na fondy. Ale tých už je veľa. Čiže musíte sa nejak špecifikovať na Wall Street fondy, New Yorkskú burzu, na, ja neviem, Japonskú burzu a buďte odborník v jednej veci. Stane sa to, že ľudia si na vás vždy spomenú, keď budú potrebovať služby online marketing, Mažar. Hneď, to napadne každého. Proste sociálne siete a MLM, Mažar. To je proste, Rudo, všetci vieme, čo robí, nebudem to menovať, ale je to špecialista na investície. Každý človek, keď si spomenie na ten daný jeho produkt, tak v podstate všetci vedia, že to je Rudo, lebo je to expert na jeho produkt. Čiže je jedno, čo si vyberiete, niečo si vyberte. A ja veľmi v skratke, základná vec, ktorá platí, v minulosti sa hovorilo o tom, povedz mi to, čo čítaš, ja ti poviem, kto si. Dneska platí, povedz mi, čo zdieľaš na Facebooku, ja ti poviem, kto si. Takže, čo treba urobiť ako prvé, je, keď chcem využívať nejakú sociálnu sieť, tak si mám povedať, ako chcem, aby ma tí ľudia vnímali. Čo chcem, aby si na základe tých statusov o mne mysleli. Keď robím s osobným profilom, tak by som mal byť vnímaný aj ako osoba, ale aj ako biznismen nejaký. Takže si poviem, napríklad ja chcem byť vnímaný ako cestovateľ. Chcem byť vnímaný ako expert na sociálne siete. Chcem byť vnímaný ako neviem čo. A postupne na základe týchto troch oblastí alebo štyroch pridávam príspevky a tým ľuďom sa dostávam do podvedomia, že ja som expert na toto a som takýto a takýto človek. Pokiaľ robím s facebookovou stránkou, tak tam si vyberiem jednu oblasť a v rámci tej oblasti ideálne sa zafokusovať na 3-4 témy, na ktoré sa proste zameriavam. Takže pokiaľ moja stránka je zameraná na výživu, tak si poviem, OK, takže ja sa budem venovať v rámci výživy alebo v rámci chudnutia, na cvičenie, na cviky na chudnutie, ďalej na redukčné diety a ďalej na neviem čo. A v rámci týchto troch oblastí vždy budem, alebo štyroch budem dávať príspevky, tak aby som si vybudoval to meno experta. A ešte dodám jednu vec. Super, že si to začal. Je to veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké. Ale nespomínajte na vašom Facebooku názov vašej spoločnosti. Kritické, ťažké, ale vy si neviete predstaviť, aký úspech vám to prinesie. Všetci vidia, však on cestuje. On cestuje, alebo robí, vyžíva. Čo to sakra robíš? A napíše, čo robíš? Lenže keď vy tam máte názov firmy, shake, kopec produktov všetkých pekných, nikto vám nenapíše, čo to robíš, pretože oni už vedia, čo robíš. Robíš pre firmu XYZ. Chápete? A čo je najhoršie, keď tí ľudia hodia slovo XYZ do Google, názov firmy, tak si viete predstaviť, čo im vyhodí. Všetky možné zlé veci a keď konečne nájdu nejakú super vec, tak je to váš konkurent z inej siete, ktorý tam má hneď odkaz na e-shop a tým pádom to kúpia u neho, lebo tam je odkaz na e-shop a nepôjdu cez vás. Čiže vytvárajte záujem, firmu dajte preč. Ja odkedy som dal firmu preč, začali mi ľudia písať. Kým som tam mal firmu a názov firmy... Ja som sa tak zaposlúchal, že som zapomňal, co bola tá pôvodní otázka. Pomôže nám niekto? Prima. Mohol bych sa jenom zeptat, kde by dal ruku nahoru ten z vás, kdo už dneska používá Facebook? Super.
Tak když bych měl dát dneska já nějakou radu sám sobě, tak v první fázi, že na Facebooku se dá, pardon, zabít celý den, aniž byste udělali cokoliv produktivního. Takže by pomohlo, kdybyste si udělali takovou inventuru, které činnosti na těch sociálních sítích vedou k vašim cílům, k tomu, co chcete, a co je jenom plýtvání časem, protože já bych osobně spojil sociální sítě s prokrastinací. Na Facebooku se dá, možná mi pánové budou souhlasit, že můžete na Facebooku trávit spoustu času, dělat spoustu věcí, ale výsledek bude nulový, pokud nebudete mít jasné cíle a aktivity, které vedou k tomu cíli. Druhá věc, neočekávejte, že se to zítra vybuduje. Já osobně jsem konzultoval mnoho síťařů na sociální sítě a oni, ježíš, sociální sítě fungují, tak všechno odsunou a teď jdou dělat sociální sítě. A čekají, že se to udělá ideálně ještě včera. Jestli bych vám dal takovou radu, tak prostě si to dejte na pořadník dne a třeba každý den dělejte obsah. Ale zároveň u toho pokračujte v vašem stylu práce, protože sociální sítě jsou skvělý nástroj, ale také vás můžou zrujnovat biznisově. Já znám mnoho lidí, kteří si doslova rozložili síť tím, že se zavřeli, zabednili doma a dělali jenom Facebook celebrity. Já nevím, jestli na to mají pánové podobný názor. Takže první věc, dát si jasné cíle, co vůbec na těch sítích dělat. Druhá věc, dát si to jako regulérně pracovní režim. To znamená dát si, dělám sociální sítě mezi 7:30, 9:00 ráno a pak večer. Mít to vyloženě jako svůj pracovní čas. A ta třetí věc, dělejte to jenom v momentu, kdy vás to bude bavit. Protože vybudovat si značku, aby lidé vás v nějaké oblasti vyhledávali, trvá to nějakou dobu a vyžaduje to, aby to bylo uvěřitelné. Pokud třeba děláte business produkty, tak si vyberte třeba nějakou užší část, jak tady bylo zmíněno. Třeba pokud jste žena, děláte na sociálních sítích třeba zdraví a kosmetiku, ale třeba k té kosmetice nějak máte třeba z osobního příběhu blíž, tak si vemte pouze tenhle segment. Nesnažte se být odborníkem na všechno, protože je to dost náročný. A za druhé, pokud třeba s tím nemáte osobní zkušenost, blbě se to propaguje. Například, když by třeba David na sociálních sítích ukazoval fotku svého hubnoucího programu před a po, tak asi byste mu věřili, že to funguje, ale možná ani ne, že jo? Jde o to, abyste s tím směrem nebo s tím produktem byli totožnění. Jak třeba já asi nemůžu propagovat dekorativní kosmetiku, tak Davidovi by nikdo nevěřil asi věci na hubnutí, je tak? Když se najdete směr, který vám bude přirozený, bude vás bavit a je to oblast, kterou byste byli ochotní se v ní vzdělávat, i když by to nebyla vaše práce. Protože pokud budete dělat na sílu, jakože aha, tam pánové na podiu říkali, že Facebook je super, tak já ho odteď budu dělat a nechápete proč a nebaví vás to, tak si myslím, že tam ten výsledek ani nebude, protože pokud nebudete usilovat o to, abyste získali nějakou odbornost v té oblasti, kterou sdílíte nebo kterou propagujete, tak zaprvé to nezíská ani moc biznisu pro vás a lidi to prokouknou. Já osobně mám na Facebooku mnoho lidí, kteří snaží jako povrchně, nějak jako, tak já bych udělal nějaký příspěvek a čekám, že se z toho něco udělá. Že to dělají prvoplánově pro nějaký profit a je to na tom obsahu moc poznat, že ten člověk to nedělá na kvalitu, na odbornost, ale je tam prostě jenom ťápe nějaké blbosti z toho jeho biznisu. Takže možná tyhle tři věci bych doporučil. Super. A já budem pokračovat tebou, protože můžeš, já vám dám za chvíličku priestor, 2 minutky na pódiu. A ja by som dodal ešte k Jižimu. A sociálne siete sú o vytváraní obsahu. Nie o zdieľaní vašich príležitostí biznisových a pridaj sa ku mne a poď ku mne a tento typek zarobil toľko a tento toľko. Vytvárajte obsah. To znamená, píšte, nájdite si 5 najlepších tém, ktoré vám sedia. Autá. Dobre, idem opísať mňa. Hej, všetci vedia, že milujem cestovanie, všetci vedia, že milujem drahé a rýchle auta, všetci vedia, že milujem svoju manželku, teraz dieťa a ešte nejaké 2 si nájdete veci. A píšte o tom a dávajte tipy a triky v týchto segmentoch. Píšte o tom, ako získať najvlastnejšie letenky, ako získať najvlastnejšie pobyty, ako získať skvelé výhody v cestovaní. Čo sa stane? Kopec ľudí, ktorí milujú cestovanie, to začnú zdieľať, tie rady a pustia vás medzi svojich priateľov.
A zrazu oni vás začnú zdieľať, sledovať a už máte nové kontakty. Píšte o malých deťoch, kopec mamičiek alebo oteckov, ktorí proste, alebo ľudí, mužov, ktorí chcú mať rodiny, ma začnú sledovať kvôli tomu, že ma nejaký iný oteckové začnú zdieľať. Chápete? Vytvárajte obsahy, tvorte. Keď si všimnete naše najúspešnejšie príspevky, ktoré mali 200, 300, 400 lajkov, boli o tom, ako získať matersko 1400 eur, aj keď máš minimálnu mzdu. To bol, nechcem trepať, ale zdá sa mi, že to malo okolo 600 tisíc videní, nejakých 20 alebo 30 tisíc zdieľaní. Písali o nás noviny o Aťke. Ďalší, bezplienková metóda o babetku. Neviem, či ste vedeli o tom, že babetko, keď sa narodí, od prvého mesiaca môže chodiť na nočník. Tí, ktorí ste nevedeli, wow. Tiež 200 zdieľanie, bo koľko. Čiže pridávajte, vytvárajte obsahy, vzdelávajte ľudí, odovzdávajte hodnotu. Vtedy budú oni aj dávať informácie vám. Maroš, ja by som ťa teraz poprosil, stage bude tvoj, ja sa odpracem za chvíľočku, daj zo seba všetko, máš 2 minútky, poprosím nepreťahovať. Chceš sedieť? Ja sa ti odsuniem. Nech sa páči. Tak, asi bude najlepšie, aby také školenie, alebo také praktické veci, lebo informácie sú nič, dôležitá je akcia, tak možno by bolo fajn sa vás tak preškoliť možno cez telefón. To znamená, ak si vyťahnite svoj mobilný telefón a pôjdete na napríklad, kto má sociálnu sieť Instagram a zadáte si tam nefer výhoda s podtržníkom, tak uvidíte môj profil. Čo vám tým chcem povedať? Také úplné základy je asi profilová fotka. Tak ako David povedal, vyššia efektivita bude vtedy, keď tam nebudete mať žiadne logo. Keď vám bude vidno do tváre, keď ukážete to najlepšie zo seba, to znamená, ukážete takú svoju najlepšiu tvár, tú fotku treba hľadať. Druhá taká vec, ktorú by som dal do pozornosti, je vaše bio, to znamená to, čo tam máte napísané o sebe. To je taký váš životopis a chcem pomôcť ľuďom získať nefer výhodu. To znamená, skúste takú frázu, že chcem pomôcť ľuďom, moje poslanie je, snažím sa o udržanie a dáte tam možno nejaký svoju vášeň alebo niečo o vás. To znamená, taký váš životopis. To logo je fakt ako veľmi dobrá vec, aby ste tam nedávali, pretože zvýšite tú efektivitu. Keď vy potrebujete školiť ľudí o tom odvetvi, nie o firme, ale o tom, čo robíte, o vašej vášni. A ďalšia vec, potrebujete zistiť, kto je váš ideálny zákazník, to znamená, musíte zistiť jeho radosti, bolesti a je to fajn, ak sa fakt zašpecifikujete na určitú oblasť, určitý smer. U mňa to je napríklad fokus, to znamená koncentrácia. Je to jedna z vecí, ktorú považujem za taký future skills, preto jedna taká špecifikácia určite je dobrá. 3 oblasti, podľa toho aj nastavíte vlastný algoritmus na Instagrame, keď začnete vyhľadávať určitú skupinu ľudí, určitú tému, tak Instagram vám začne podhadzovať taký typ ľudí, akú tému vy vlastne robíte. Tak narýchlo by som možno tak na záver ešte spomenul jednu veľmi dôležitú vec a to je, majte to pod kontrolou, nenechajte sa tým ovládnuť. Sociálne siete je tiež ťažká téma, je to oblasť pre lídrov a ja som sa najviac bál toho, že či sa dajú vytvárať cez sociálne siete vzťahy. A dneska som sa presvedčil o tom, že určite sa dajú, aj Martin našiel manželku cez sociálnu sieť. To znamená, určite sa vzťahy dajú vytvárať cez sociálne siete. Môžete sa aj postaviť, keď chcete, nechám na vás. Áno, dobre sa tu sedí. A takže, čo býva najčastejší problém ľudí, ktorí robí so sociálnymi sieťami, tak nevedia, aké príspevky pridávať. Takže tu, čo by som odporúčil, jedna z tých základných vecí, ako mať nápady na tie príspevky, je, že snažte sa trošku dokumentovať taký ten svoj život. Takže dneska som tu na tejto akcii, tak chytím, urobím fotku a rozmýšľam, ako tú fotku spojím nejako so svojím biznisom, ale zároveň tak, aby to bolo hodnotné pre ľudí. Takže keď chcem byť pre nich inšpirácia, tak sa odfotím
A k tomu napíšem, že pokiaľ chcete byť úspešný, tak sa treba pravidelne vzdelávať. Ja som teraz na takejto a takejto akcii a sú tu skvelé veci. A je to. A zrazu máte vytvorený nejaký post. Takže stále, keď niečo robím, tak premýšľam na to, či toto, keď sa tu odfotím niekde, či to viem spojiť so svojím biznisom alebo s tou témou, o ktorej je ten môj osobný profil alebo moja facebooková stránka alebo môj Instagram. Ďalšia vec, ktorá je ako tvoriť príspevky. Existujú také dve úrovne príspevkov, ktoré môžete tvoriť. A tá prvá úroveň je to, ako by som to nazval, je to akýby hlavný obsah. Čo je to hlavný obsah? Je to niečo, k čomu sa zaviažete, že budete robiť pravidelne a zároveň je to takého dlhšieho formátu. Takže napríklad, ja neviem, každý týždeň budete robiť polhodinové živé vysielanie na nejakú tému. To je ten hlavný obsah. A potom, čo môžete z toho robiť, z toho môžete vyberať nejaké malé pasáže, nejaké citáty, dá sa to zostrihať na menšie videjka a tie môžete potom pridávať nasledujúce týždne. Takže vytvoríte jeden hlavný obsah a z toho hlavného obsahu sa dajú vytvoriť také nejaké mikroobsahy, ktoré budete neskôr pridávať na sociálne siete. Kľudne to môžu byť len citáty, kde dáte svoju fotku do citát, dáte svoju fotku do toho, ten citát svoj, šup a na sociálnu sieť. Keď nie ste z tých ľudí, ktorí nechcú tvoriť ten hlavný obsah, teda treba z nejaký písať nejaký dlhý článok alebo tvoriť proste polhodinové videá, tak čo môžete urobiť? Môžete vyhľadať hlavný obsah niekoho iného, kto ho tvorí a z toho si zoberete nejakú myšlienku a z toho vytvoríte ten svoj vlastný obsah. To je spôsob, ako to vymýšľať. Ďalšia vec, ktorá je, existujú softvéry, ktoré vám dokážu pomôcť v tom, že čo naozaj funguje na danej sociálnej sieti. A napríklad takým softvérom je froby.sk. Je to nástroj, ktorý pridáva príspevky na Facebook, ale dokáže urobiť to, že dokáže vyhľadávať príspevky z iných stránok, ktoré boli úspešné, analyzuje ich. Ďalší takýto nástroj je postplanner.com. Ten stojí $3 mesačne. A on vám dáva presne návrhy príspevkov, môžete sledovať facebookové stránky iných ľudí a vidíte štatistiky, aké boli najlepšie. Alebo slovenský nástroj, ktorý je bezplatný, sa volá fbalizer.wisdomtech.sk. Strašne zložité. Keď tak mi napíšte, pošlem vám to. A tento nástroj je o tom, že chytím nejakú facebookovú stránku, niekoho, kto je môj konkurent, hodím tam tú URL adresu a on mi zanalyzuje celú jeho stránku a ukáže mi 200 jeho najlepších príspevkov. A teraz ja čo urobím? Ja sa len pozerám, ktoré sú tie príspevky a pozerám, ktoré z tých príspevkov sú v súlade s tým, kto som ja a ako chcem byť vnímaný. A potom nie, že skopírujem ten príspevok, ale ja to beriem len ako inšpiráciu a vytvorím si vlastný príspevok. Štvrtá vec, ktorú pre vás mám, ktorá súvisí s týmito príspevkami, je nástroj, ktorý sa volá Canva. Je to canva.com. Ja na to, aby som netrávil veľa času na Facebooku, tak mám vytvorenú v tejto Canve, mám vytvorenú takú šablónu, kde napríklad dávam nejaké citáty. A čo urobím, je, že keď chcem pridať nejaký citát, tak len zmením obrázok a prepíšem text. Celé mi to zabere asi 3 minúty času. A týmto pádom akoby vytváram príspevky veľmi rýchlo a ten čas netrávim na sociálnych sieťach, ale trávim ich pri tých činnostiach, ktoré mi zarábajú najviac peňazí. A to znamená, trávim čas s klientmi. A toto je to, čo odporúčam aj vám. Čo sa týka marketingu na sociálnych sieťach, za mňa hlavne marketing na Facebooku, na osobnom profile, tak tam by som vyzdvihol to, že keďže všetci pracujeme v sieť, podnikáme v sieťom marketingu, všetci, čo sme tu, sme lídrami,
tak aj na tejto sociálnej sieti sa musíme prezentovať ako lídri. Je to veľmi dôležitá vec preto, lebo my slúžime ako tá inšpirácia, ako to svetlo, ktoré pritiahne tých ostatných. A preto je naozaj za mňa veľmi dôležité, aby každý, kto chce úspešne podnikať na sociálnych sieťach, podnikať v sieťom marketingu, aby prezentoval seba ako lídra, aby prezentoval svoj tím ako lídrov, ako budúcich lídrov. Jednoducho ide o to, aby si pôsobili inšpiratívne. A veľmi dôležitá vec je tá, čo len zopakujem, čo už tu zaznelo. Vždy sa pozrite na svoj osobný profil z pohľadu potenciálneho návštevníka vašho osobného profilu. Že ako ho vyhodnotí ten, ktorý príspevok, návštevník vašho osobného profilu. Veľmi dôležité za mňa je takisto aj to, aby ten osobný profil bol obsahovo pestrý. Po niekoho oslovia motivačné citáty, niekoho osloví vaša fotka pri peknom aute, niekoho osloví to, že ste na dobrej dovolenke aj s týmom, niekoho osloví to, že ste s rodinkou na výlete, niekoho osloví nejaké pekné video. Ja to napríklad robím tým spôsobom, keď si napríklad pozriete aj môj osobný profil na Facebooku, tak uvidíte, že je to určitý marketingový mix, ktorý je vlastne zámerne robený takým spôsobom, aby podchytil v podstate každého. A takisto sa veľmi intenzívne zamýšľam nad popisom tých príspevkov, lebo tie popisy príspevkov sú absolútne zásadné preto, či si ten človek ten príspevok prípadne rozklikne, ak je to nejaký odkaz, alebo či vlastne začne sa nad tým zamýšľať. Takisto, čo tu tiež zaznelo, je to o tej systematickej práci, čiže tak ako Jirka spomínal, treba si to zaradiť do svojej pracovnej agendy. Ideálne v tom čase, keď nejdete za klientami, to znamená, že neviem tomu ráno od 7 do 8 príklad, alebo večer od 9 do 10. To znamená, že zaradiť si prácu na sociálnych sieťach vtedy, keď klientov v podstate nezastihnete. A ostatný čas, či neviem, čas od 9. do 18. venujte reálnemu biznisu, to znamená, že reálnym stretnutiam. Takže je to o tom, že sociálne siete môžu byť veľmi dobrým pomocníkom v našom biznise, absolútne skvelým, ale sú zlým pánom. A preto na toto apelujem, rozlišujte, či tá práca na sociálnych sieťach je tá, čo vám generuje tam tie peniaze, alebo je to vlastne forma prokrastinácie. Já když to tak poslouchám, tak jsem zjistil, že jsem na hodně věcí šel úplně z opačné strany, tak jsem rád, že tady jsem. To nejlepší ze sociálních sítí, najděte si formát, který vás bude bavit. Jestli to jsou fotky, jestli rádi píšete, nebo točíte video. Je to asi celkem jedno, ale důležité, aby to byl formát, který vás bude bavit samotné. Když jste třeba člověk, který má trému z vystupování na kameru, tak to třeba nedělejte. Netlačit se do věcí, které, no já jsem viděla u pana Mažára, že dělá tohle, tomu funguje, tak já to budu dělat taky. Možná to tak časem bude, ale zpočátku dějte věci, které vám budou příjemné. A když vyhodnotím, tak já používám sociální sítě na dva účely. První, a pro mě ten nejdůležitější, je udržení vztahu s lidmi, s kterými spolupracuju, ale i s těma, s kterými nespolupracuju. To znamená lidi z mého týmu i mimo něj. A dělám to tím způsobem, že já nemám na to žádnou jako úplně high-tech strategii, ale já točím videa v autě. Tam se viděl někdy někdo nějaké moje video? Hustý. Já vlastně v tomhle jsem pankáč, protože já to nemám prvoplánově jako strategii. Mě to baví a byl to vlastně odpad mé práce. Já jsem si původně těmi videí točil svůj vlastní deník. Já když jsem od někud jel z nějaké akce, tak nevím, jestli to taky tak máte, ale mně se honí hlavou různé věci. A v autě je dost nepraktické to někam psát, tak jsem si natáčel sám pro sebe videa. A pak, když jsem se na to video díval, tak říkám, tyjo, tohle by dost pomohlo třeba tomu nebo tomu. Tak jsem to náhodně poslal vlastním lidem a najednou začali naskakovat ty zhlédnutí. A začalo to žít svým životem. To znamená, podle mě, nejlepší způsob marketingu je řešit problémy jiných lidí. Já dneska veškeré témata těch videí nacházím z toho, že se s lidma bavím, ptám se jich, upřímně mám zájem o to, co je v tom biznise trápí, jestli se jim třeba hůř komunikuje s lidma, nebo se bojí toho, nebo tamtoho. Takže moje strategie na sociálních sítích je řešení problémů jiných lidí. Já mám třeba v týmu mladou dámu a ona měla velmi nemocné dítě. A ona vlastně pouze o tom, že co všechno vyzkoušeli a co jí pomohlo, tvoří obsah pro tuhle komunitu. Takže ideálně, než se snažit něčím, co podle statistik vychází super,
a zaujmul tím, radši sanete něco, co pomůže vaší cílové skupině, protože když někomu vyřešíte jeho problém, hned jste kámoš. Vemte to na sebe, když by někdo vám pomohl vyřešit váš problém, tak hned s tím člověkem máte dobrý vztah. A ten dobrý vztah je právě ideální půda pro vytvoření druhého kanálu, a to je nábor nových kontaktů. Protože když budete řešit problémy cizích lidí na základě vašeho obsahu, ať jsou to fotky, ať je to psaný text nebo video, tak ten člověk si to čte, pouští si to video a vzniká mezi váma vazba. No a na základě té vazby ten člověk možná to třeba nebude hned. A já se netajím tím, že jsem dlouhou dobu nevěděl, jak z těch videí a toho publika vytěžit jako maximum. Já jsem nevěděl, jak na to. Takže i tohle může být třeba fáze, kdy vám bude ten kanál fungovat omylem. Mně to začalo omylem fungovat a já jsem se pak musel zeptat odborníků, kteří tomuhle rozumí, a co s tím? Ale je to lepší varianta, mít publikum a naučit se ho monetizovat, než jsou lidé, kteří jsou na těch sociálních sítích velmi agresivní. Možná se s tím taky setkali někdy v rámci tohohle odvětví, že někdo dělá jeden příspěvek, když se s tím člověkem něco, já nevím, lajknete, okomentujete a už vás bombí na Messengeru. Jako dá se to dělat i takhle, na prasáka, ale to množství kontaktů, které budete muset profiltrovat, abyste měli nějaký úspěch, bude až demotivační. Takže za mě postavte si vaši značku, možná než na tom, co jako vy byste chtěli, tak spíš na tom, co chce to vaše publikum. A řešte problémy lidí, s kterými spolupracujete, nebo byste chtěli spolupracovat. Já jsem třeba jeden z nejúspěšnějších videí mám na kontaktování přes sociální sítě a na telefonování, protože většina lidí ze sítěho marketingu se bojí studených kontaktů. Tím, že já jsem s nima začínal, tak jsem o tom mluvil. A tím, že to bylo téma, kde je těžké získat nějakou relevantní zkušenost na internetu. Zkuste si vygooglit dneska, jak dělat studené kontakty v sítě marketingu nebo obchodník. Těch témat moc není. Ale díky tomu jsem vlastně se dostal do povědomí videama, že jsem mluvil o věcech, o kterých ostatní třeba nepsali, nebo ostatní to zajímalo. Takže najít si dobrý formát, řešit problémy. Zajímejte se, jaká vaše cílová skupina má problémy, co by mohlo zajímat. A ta trojka, nemusí to hned pro vás být biznis, začněte s tím prostě nějak, začněte to dělat tak, aby vás to bavilo a aby to publikum dávalo smysl. Aby to děláte dávalo smysl a to publikum rostlo. To, jak z toho získat obchodní kontakty, je to, že třeba máte tam člověka, který ty věci sleduje, neznamená, že ten člověk je zobchodovatelný. Takže je lepší radši to dělat trošku jako na volnoběh, než se z toho hned snažit něco vytřískat. Můj názor, děkuju. Počujem sa. Dámy a páni, Maroš Verba, Maťo Mažár, Rudolf Kováč a Jiří Šedek. Ďakujem veľmi páni, môžete odozdať tam. A ja by som chcel vypichnúť jednu veľmi dôležitú vec, ktorá tu zaznela asi 4-krát alebo 5-krát, predtým, než sa nám tu usporiada trošku priestor, a to je, neberte online marketing ako svoj prioritný cieľ, ako svoju prioritnú vec, ktorou musíte zarábať. Venujte sieťovému marketingu. Ja som dokázal fakt vybudovať extrémne čísla. Zaregistrovať desiatky ľudí len tým, že som maximálne 2 hodiny denne kvôli malému, kvôli rodine a kvôli proste, ja som si povedal, že maximálne 2 hodiny denne budem makať na online a dokázal som vybudovať obrovské veci. Čiže neberte to ako nejaký hlavný cieľ, dokážete fakt s malým časom na tom online vybudovať a zbierať kontakty, s ktorými následne budete offline podnikať, spolupracovať, telefonovať, volať, robiť.